Menu Záštita ministra kultúry Slovenskej republiky. Do tohto menu sa dostaneme, ak na hlavnom tmavomodrom páse klikneme na odkaz Ministerstvo. Potom klikneme na odkaz v ľavom informačnom stĺpci s nadpisom Ministerka kultúry Slovenskej republiky. Otvorí sa nám nová podstránka, kde pod hlavičkou je veľkým modrým písmom názov podstránky Ministerka kultúry Slovenskej republiky. V ľavom úzkom informačnom stĺpci je nadpis stredným písmom menu a pod ním tučným písmom otvorené menu Ministerka kultúry Slovenskej republiky. Ukázali sa aj nové podstránky, ktoré súvisia s týmto menu. Záštita ministra kultúry Slovenskej republiky. Cena ministerky kultúry Slovenskej republiky. Klikneme teraz na odkaz Záštita ministra kultúry Slovenskej republiky. Otvorí sa nám nová podstránka, kde pod tmavomodrou hlavičkou je názov podstránky Záštita ministra kultúry Slovenskej republiky. V ľavom úzkom informačnom stĺpci je tučným písmom zvýraznené menu Záštita ministra kultúry Slovenskej republiky. V pravom širokom stĺpci malým tučným písmom nasledujú otázky a pod nimi bežným písmom odpovede. Akým podujatiam sa udeľuje záštita? Záštita ministra kultúry Slovenskej republiky je symbolickým uznaním vysokej umeleckej kvality a jedinečného kultúrneho a spoločenského prínosu kultúrneho podujatia, ktoré má svojou úrovňou a významom nadregionálny až medzinárodný charakter. Záštita je čestnou poctou a z jej udelenia nevyplýva nárok na finančné alebo iné zabezpečenie kultúrneho podujatia. Záštita ministra kultúry Slovenskej republiky sa udeľuje jednorazovým kultúrnym podujatiam. Neudeľuje sa kultúrnym podujatiam miestneho charakteru, zábavným spoločenským podujatiam a prezentácii jednotlivých umeleckých diel. Kto môže byť žiadateľom o záštitu? O udelenie záštity môže požiadať fyzická osoba alebo právnická osoba, ktorá je hlavným organizátorom podujatia a je zodpovedná za jeho prípravu a realizáciu počas celej doby trvania. Ako požiadať o záštitu? Žiadosť o záštitu je potrebné predložiť ministerstvu písomne najmenej 20 pracovných dní pred konaním podujatia. Žiadateľ v žiadosti uvedie za A názov kultúrneho podujatia, za B termín a miesto začatia, otvorenia podujatia a dobu jeho trvania, za C stručnú charakteristiku podujatia s uvedením jeho kultúrno-spoločenského významu pre verejnosť. Za D stručnú informáciu o najvýznamnejších osobnostiach
podieľajúcich sa na projekte autorsky, interpretačne či organizačne v zátvorke tvorivé týmy, skladatelia, účinkujúci, režiséri, kurátori a podobne. Za stručnú informáciu o doterajšej histórii podujatia, rámcový spôsob financovania, pri ktorom zdôrazní, ak ide o prostriedky z verejných zdrojov. Za či bola podujatiu udelená záštita najvyššími ústavnými činiteľmi, respektíve inými predstaviteľmi verejného, politického a kultúrneho života. Logo MKSR. V prípade, že bola kultúrnemu podujatiu udelená záštita v zátvorke, žiadateľ dostane písomné vyrozumenie. Organizátor má povinnosť uviesť túto skutočnosť pri propagácii podujatia a použiť logo Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Logo je zverejnené na webovom sídle ministerstva. Pod týmto textom je ešte sivým písmom informácia o poslednej aktualizácii. V čase písania tohto menu to bola posledná aktualizácia 12. januára 2021 lomené MKSR admin. Nasledujú štandardné 3 pásy, biely pohyblivý s nadpisom organizácie ministerstva, ďalší biely pohyblivý s nadpisom dôležité odkazy a celkom na konci je bielo-modro-červenou trikolórou oddelený tmavomodrý pevný pás nazývaný tiráž. Naša aktualizácia 27. októbra 2024.